Priatelia, vitajte pri ďalšom videu na jeden záber, ktoré sa budem snažiť povedať naraz v jednom kuse, takže držte mi palce, už to robím asi na 5. pokus a vždy som sa zakoktal. Je to TomTom Bandit, stojí 309 eur v obchode vždy.sk, ďakujeme za zapožičanie. Ak si kúpite prémiové balenie, kde sa nachádzajú aj nejaké veci navyše, už dáte za tú kameru 400. Ale to prémiové balenie je zaujímavé tým, že tam máte už aj kryt objektívu, ktorý je vodeodolný. Lebo tento obyčajný síce sníma pekný zvuk, pekný záznam zvuku, ale kvôli otvorom nie je vodeodolný a tá kamera je vtedy odolná iba voči ošplechnutiu vodou. Tento kryt objektívu potom poslúži aj na ponorenie kamery pod vodu. V tom prémiovom balení nájdete aj takéto diaľkové ovládanie, ja som si to pripevnil na ruku, máme tu tlačidlo pre spustenie záznamu aj stop. Potom tam nájdeme aj uchytenie na tyč alebo na bicykel, na rukovek bicykla. A takisto aj taký špeciálny držiak pre 360 stupňové zdvíhanie. Takže prémiové balenie 400, ale má význam. Všetko možné príslušenstvo k tejto kamere je poriadne drahé. Veľmi mi na nej chýbal obyčajný závit pre statív. Tú kameru totiž v základnom balení máte také 3M redukcie s 3M nálepkami. Ľahko to tam nasadí, môžete to dať napríklad na helmu, na prílbu a potom to aj prispôsobiť. Veľmi sa mi páči tento mechanizmus otáčania, no ale keď to odpojím, veľmi jednoducho stlačím tieto dve a je to odpojené, nasadiť, zase odpojiť, perfektný systém podľa mňa, ale po tomto otočení tu mohol byť kľudne závit pre statív, pre fotostatív. Asi by som sa snažil po pripojení redukcii na GoPro snažiť nájsť na internete nejakú redukciu z GoPro držiaku na statívový závit a potom už to dávať na nejaký statív. Skúšal som to hľadať, nenašiel som, ale verím, že také niečo existuje. V príslušenstve nájdete napríklad aj takýto plavák, aby sa vám tá kamera niekde neutopila, napríklad pri raftovaní, lebo pri raftingu ľahko stratíte hociakú kameru, bol som svedkom straty GoPro kamery a nebola to sranda. Takže príslušenstva je dosť, napríklad selfie tyčinka, selfie stick stojí 70 eur, pretože má špeciálnu redukciu pre špeciálny systém alebo podporuje tento systém rýchleho uchytenia. A podľa mňa to je už prehnaná cenovka. Takže, ale končíme už s tými cenami. Kamera ako taká je veľmi zaujímavá, točí Full HD video so 60 snímkami za sekundu. Dokonca HDčkové video môže mať až 120 snímok za sekundu. No ale samozrejme môžete si vybrať aj 4K video, to je veľké lákadlo. Ale tam už máme len 15 snímok za sekundu, čo je podľa mňa hlavne pri športových aktivitách dosť málo. Ovládanie úplne jednoduché, máme pekný displej, čierno-bielý, veľmi dobre čitateľný na slnku. Toto je domáca obrazovka, na nej vždy vidíte, aký režim máte práve zvolený a pohyb do strany spôsobí, že sme už v režimoch. Toto je night lapse, teda snímanie, časozberné snímanie nočných záberov. Tam sa vytvárajú také snímky s dlhšou expozíciou a tie potom dá dokopy až do 4K videa so 60 snímkami za sekundu, to dokáže. Máme tu aj timelapse video klasické, potom slow motion, teda spomalený záber. Klasické video, fotografie s až 16 megapixelovým rozlíšením, potom burst, čo je sériové snímanie, alebo kontinuálne snímanie. Myslím, že každú sekundu to môže byť, alebo každý 60 sekúnd. Takže niečo podobné ako timelapse video, ale bude to kontinuálne snímanie, budú to fotografie. Ja idem na video a volím, potom teda nevolím nič, zvolil som si iba video a zase som na domácej obrazovke. Šipka hore spustí Wi-Fi sieť, to si môžeme takto ukázať a potom ju stačí využiť na pripojenie k aplikácii Bandit v smartfóne. Šipka dole zase z domácej obrazovky ide do nastavení a nielen nastavení samotnej kamery, čo je General alebo Image, ale aj nastavení toho záznamu. Napríklad toto je video, takže si môžeme zvoliť veľkosť a view. Teda pohľad. Veľkosť je tu, to sú tie režimy, ktoré som vám spomínal, takže to môže byť až 4K s tými 15 snímkami za sekundu, ale ja som fanúšikom skôr toho Full HD so 60 snímkami za sekundu, lebo potom pri strihu toho videa, napríklad v iMovie, môžem využiť spomalený záber aspoň dvojnásobne, alebo teda na polovičnú rýchlosť. No ale ešte tu máme aj možnosť prepnúť view, teda zo širokého na normálny. Toto sme si ukázali už v nastrihanom videu, vytvorenom zo záberov z tejto kamery. Takže to si určite pozrite. V popise tohto videa, tie popisky prosím pozerajte, lebo vždy tam na dôležité veci, nájdete aj link na to video zo záberov vytvorených touto kamerou, takisto aj na recenziu, obchod a ďalšie veci, takže určite pozerajte tie popisy k týmto videám.
Oplatí sa to. No a potom ešte môžem ísť do strany, z tej domácej obrazovky do druhej strany a tam sa dostávam k rýchlosti aktuálnej, stavu pamäťovej karty a tepu srdca, keď mám pripojené nejaké príslušenstvo k tomu. Takže mám tu napríklad informáciu o tom, že mám ešte teraz možnosť zatáčať až 4 hodiny Full HD záznamu na tú 64 GB kartu, ktorú som tam dal. Batéria údajne vydrží až 3 hodiny Full HD záznamu, no mne sa to úplne nepodarilo. A otázne to bude najmä pri timelapse videách, či to dokáže vydržať až tak dlho a točiť napríklad 3 hodiny v kuse. Odporúčam asi rozhľadnúť sa po tom externom kábliku, aby ste to mohli nabíjať túto kameru kontinuálne. Podľa mňa najväčšou nevýhodou, že to nemá obyčajný závit pre statív. Dosť veľkú nevýhodu vidím aj v absencii vodováhy, kľudne to niekde mohla byť obyčajná bublinka, lebo keď to niekde regulujem a hlavne keď tak ľahko môžem regulovať sklon tej kamery, keď to dám napríklad na prilbu niekde z boku a chcem to dorovnať, tak už by som ocenil, aby som to mohol bez pripojenia nejakého smartfónu zhodnotiť, či to je rovné alebo nie. Mne sa napríklad stalo, že som tú kameru položil na stôl v jednej chate, točil som jeden záber a mal som to o jeden stupeň nahnuté doprava, to som si vôbec nevšimol a potom na zábere to bolo vidno. Pretože samozrejme, keď vytvoríte Wi-Fi sieť a pripojíte ten vzdialený hľadáčik v tej aplikácii, to už dosť žere batériu, takže preto toto spomínam. A takisto by som ocenil možno obyčajný displejček, nejaký klasický, aktívny, kde by som videl aj aktuálny záber, nielen informácie o tomto. Viem, že by to malo väčšiu spotrebu energie, ale ja osobne by som chcel vidieť, či tam mám všetko, čo tam chcem mať. Možno v ďalšej generácii. Samozrejme, táto kamera je určená najmä na prepojenie so smartfónom. Aplikácia potom ponúka nielen vzdialený hľadáčik a prepínanie nastavení, ale aj strih, rýchly strih videí, pozeranie galérie. Ja to ukážem v ďalšom videu, nebudem tu teraz tu hľadať, kde mám telefóny pripojené. Každopádne to pripojenie Wi-Fi je veľmi rýchle. Tá Wi-Fi sieť, ktorú vytvára táto kamera, je solidná a normálne listujete galériu ako v smartfóne a pritom všetky tie videá sú tu, nič nie je prenesené do tej aplikácie a listujete to aplikáciou, púšťate si videá, respektíve náhľady tých videí v solidnej kvalite, vidíte, čo ste natočili, ako to vyzerá, aký je tam zvuk, no paráda, to sa mi veľmi páčilo. Samozrejme, spotreba Wi-Fi alebo spotreba energie Wi-Fi je dosť výrazná. Veľkou devízou tejto kamery je Wi-Fi sieť a prepojenie s rôznymi aplikáciami Android a iOS aplikáciami cez Wi-Fi. Funguje to výborne, poďme najprv asi na Android, takže na tej kamere spustíme šipkou hore vytvorenie Wi-Fi siete, takto to vyzerá, tam je aj heslo. Ja ju odkladám tú kameru do vrecka a spúšťam aplikáciu Bandit. Dúfam, že Wi-Fi je zapnutá, áno. Stlačím toto tlačidielko, stlačím druhé tlačidielko, kameru vyhľadáva, toto je ona a už by to malo fungovať. Je to pripojené k sieti Bandit, všetko je v poriadku a toto je hľadáčik. Mám to vo vrecku, nebudeme sa teraz tým trápiť. Tu mám nejaké tie nastavenia, ktoré sú prítomné aj priamo na tej kamere a tuto cez túto ponuku môžem ísť do videí, fotografií, natočených vecí, všetkého možného, môžem to aj filtrovať. Napríklad môžem si zobraziť iba spomalené zábery alebo timelapse zábery a tak ďalej, že parádna vec. A takisto môžeme vytvoriť záber, či vytvoriť príbeh, create a story. Vtedy môžem vidieť dokonca v ľavom dolnom rohu aj aktuálnu rýchlosť na danom zábere, lebo to má GPS a všetko to zaznamenáva. Aplikácia pre iPhone je trošičku horšia v prípade toho vyhľadávania. Je to Wi-Fi, radšej vypnem, aby sa to náhodou, aby to neblblo. A v prípade iPhoneu alebo iPadu to funguje tak, že najprv vytvorím teda tú Wi-Fi sieť, opäť šipkou hore, a potom idem do nastavení prístroja, zapínam Wi-Fi a pripájam sa k Banditu. Je to známa sieť, takže by to mohlo urobiť už automaticky. Áno, stalo sa tak. A teraz môžeme ísť do aplikácie Bandit. Searching a malo by to vyhľadať. Neviem, či som to neurobil príliš rýchlo, jasné. Takže poďme radšej prejsť sa tu do tých nastavení. No, teraz to má problém. Takže počkajme si radšej na pripojenie. Toto je typický iPhone. Čo neurobíte, keď to je na displeji a zhasnete to náhodou, tak sa to môže prerušiť. A poďme ešte raz na ten TomTom Bandit, na tú aplikáciu. Tá už je spustená. Toto je opäť záber aktuálny, nejaké nastavenia. No a keď dám create a story, teda vytvoriť príbeh, tak tu máme viacero trošku možností. Môžem sa pridať hudbu vlastnú, môžem tam mať efekty prelinácie medzi zábermi a hlavne tam môžem pridať nielen aktuálnu rýchlosť, ale do jedného zo štyroch rohov môžem pridať
namiesto rýchlosti nadmorskú výšku, preťaženie alebo dokonca takú maličkú mapku aktuálneho záberu. Ak napríklad lyžujete, bolo by tam nejaké esíčko. Keď som išiel iba autom, to si môžeme ukázať. Aha, nepridal som tam nič. To sa nazýva Trailblazer. Dáme to do ľavého horného rohu. No a keď to takto posuniem, tak tu uvidíte ten plánik. Na ďalšom zábere som išiel znovu rovno. A tuto som išiel potom neskôr aj pešo. Toto je tá labka. Vľavo hore to vidíte. Takže podľa mňa zaujímavá vec. Nechýbajú tu ešte nejaké ďalšie možnosti. Export, všetko, rýchlo to nastriháte. Takže niekde na chate to môže byť veľmi zaujímavé a mne sa to veľmi páči. Najviac som bol prekvapený z komunikácie, tých zariadení dvoch cez Wi-Fi sieť, aká je rýchla, spoľahlivá a stabilná. Samozrejme, keď je vonku minus 5 stupňov, vôbec sa vám nechce držať v jednej ruke kameru a v druhej mať nejaký smartfón alebo kameru mať niekde pripojenú a v druhej ruke mať smartfón a pozerať, čo sa kde deje. Preto by som uvítal nejaký ten maličký displejček, možno vodováhu a ďalšie vecičky, ale to sú také moje nápady, snáď sa dočkáme v ďalšej generácii. Ale jednoznačne stále budem opakovať, že ten závit na statív tu mal byť, nech sa deje, čo sa deje, alebo nejaká redukcia z rýchlo upínania na závit pre statív. To vôbec nechávam, prečo také príslušenstvo som v ponuke tomu nenašiel. Snáď sa to doplní časom. Ďakujeme obchodu Vždy.sk za zapožičanie, ďakujeme za takéto možnosti a snáď sme vám o tej kamere povedali všetko dôležité. Ešte ideme na fotostorik, aby sme si ukázali túto kameru aj v detailnom zábere. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, ak som to už náhodou nehovoril a dovidenia. Na tomto zábere už môžete vidieť základné balenie s dvomi nálepkami od 3M, redukciou na GoPro a takisto aj protiveternou clonou na mikrofón. Mimochodom, kamera je už teraz prepnutá do spánkového režimu, tam sa prepla automaticky a v ňom vydrží pomerne dlho. Takýto battery stick si môžete kľudne dokúpiť aj druhý. Obsahuje čítačku pamäťových kariet, 4 informačné LED diódy, USBčko a samozrejme aj tlačidlo a spomínaný konektor pre pripojenie externého káblika. Ak chcete pekný zvuk, nechajte si tento základný kryt objektívu, na ktorý môžete pripevniť aj spomínanú protiveternú clonu a keď chcete vodeodolnú kameru, stačí tento kryt objektívu vymeniť a nemusí byť kamera v takomto škaredom vodeodolnom obale. Práca so štvorsmerovým tlačidlom je príjemná a pohodlná aj v zhoršených podmienkach. Lokalizáciu do nejakého príbuzného jazyka nečakajte, ale verím, že takáto ponuka v angličtine nebude žiadna komplikácia. Do zadného konektora môžete pripojiť nielen kábel pre nabíjanie s USB konektorom, ale aj externý mikrofón. Na ten prepínate v tejto ponuke. A ešte raz si teda ukážeme, ako to funguje s pripojením k smartfónu, najprv k iPhoneu. Takže vytvorím Wi-Fi sieť, vyhľadám ju v nastaveniach prístroja
a potom otváram aplikáciu Bandit, ktorá je v prípade iOS, či už v iPhone alebo v iPade, trošičku vybavenejšia. Každopádne platí, že aj v prípade Androidovej, aj v prípade iPhoneovej verzie treba byť občas trošku trpezlivejší, nechať aplikáciu spraviť čo má, prípadne to skúsiť znovu. Tu som už medzičasom spustil Androidovú aplikáciu, kameru odpojím od iPhoneu prerušením Wi-Fi siete, iPhone si už potom vyhľadá Wi-Fi sieť u mňa doma a využívam hlavnú výhodu Androidovej aplikácie, priame vyhľadanie siete vytvorenej kamerou. A tu vidíme presne to, čo som spomínal, ani v prípade Androidovej aplikácie nefunguje všetko vždy ako má, a tak musím pokus o pripojenie trošku zopakovať.